Všetci pri ďalšom videu, všetkých vás pekne, krásne vítam. Dnes je konečne taký prinejší slnečný deň, asi prišlo babie leto. No, čo budeme dneska robiť? Dneska budeme robiť to, že vymeníme si sviečky na aute. Viete, prečo si vymením sviečky? Pamätáte si, keď som robil tú lambda sondu vzadu? Sice je predu, ale aj vzadu. Tá vzadu mi stále vykazuje chybu. Aký dôvod je to? Neviem. Volal som mechanikovi. A on mi povedal, že nemôžem zrobiť diagnostiku, keď si nemenia sviečky. A sviečky sa nemenili veľmi dávno. Auto ide v pohode, ale pravdepodobne asi nedobre tam palí tú zmes, alebo ja neviem, hej. Auto sa správa úplne normálne v pohode, takže ideme vymeniť sviečky. Uvidíme, v akom sú stave moje sviečky, lebo tam neboli asi pravdepodobne nikdy menené, hej. No nie, že nikdy menené, ale odkedy auto stalo, čo bolo poškodené auto, bolo po generálke, tak myslím, že tam sa vôbec nemienili sviečky, takže pôjdeme menej sviečky a poprípadne, že skontrolujem vzadu kabel, či sa náhodou neodpojil pri hlavne, ale aj tak som kúpil radšej druhé sviečky nové a potom pôjdeme zistiť, v čom je problém. Takže kúpil som také tu na Denso Iridium TT z toho dôvodu, lebo má to proste tú najtenčiu elektrodu na svete, keď si zoberiete úplne, že tá najtenčia. Tieto použijem sú presne pre moju Fabiu 1.46 ventil a z týchto sviečok sú drahšie. Prečo sú drahšie? Sú presnejšie, podľa všetkého čo viem, akože lepšie palí aj do vyšších otačiek, proste to zvláda paliť lepšiu iskru. Takže tieto sviečky by mali byť presne na moje auto. Ja som objednával Denso Iridium Power, tie som objednával stále, proste s nimi som bol maximálne spokojný. Takisto sú dobré aj NGK-čka. Iridium Power, alebo proste celkový Iridium, tieto sú najlepšie, lebo klasické sviečky kúpite za euro 52, 3 eur, hej, ale tieto sú už drahšie, to sú idú okolo 7 a viac, takže strašne som zvedavý, aký tam bude rozdiel. Podľa mňa tam nebude skoro žiaden rozdiel, ale podľa mňa motor to bude cítiť, alebo bude vedieť, že proste je to lepšie, že lepšie palí sviečka, že tam je lepšia zmena a tak ďalej. Ďalšia vec, čo vám chcem povedať, nemám momentový kľúč. Z mojej strany to ani veľmi nevadí, lebo ja to robím už roky bez neho, hej. Ako teraz si poviete, pre Boha, to nemyslíš vážne? Nie, nie, nie. Ja to robím úplne jak slav, tak už dávno, pri všetkých autách som takto menil. Netreba mi momentový kľúč, lebo ja proste už mám ten cit v rukách, že pokiaľ to môžem ťahať, nie že elektrody ťahajú, ale normálne, že to otrhnú, hej. Ja cítim, pokiaľ maximálne si to môžem dovoliť potiahnuť. Medzi 22 a 25 krútiaceho momentu doťahovania, takže tieto by mali byť, myslím, že okolo 22, keď si dobre pamätal. Našiel som tam aj sviečky, čo tam ukázalo 43. Tak kde 43 pri takých sviečkach? Podľa mňa by to už otrhlo. Čo neviem, koľko zvládnu? Okolo 50 a viac? Plus minus? No dobre, to je jedno. My si pôjdeme vybrať tie pôvodné staré a som strašne zvedavý, ako vyzerajú tie staré sviečky, že či malo to nejaký vplyv na to. Potom uvidíme, robím taký test a keď urobím ten test po niekoľkých dňoch, tak sa tomu ešte samozrejme, že prihovorím k videu, aby to nevyšlo, že hneď, že to malo nejaký zmysel. Ale určite má. A tieto sviečky, čo som kúpal, tie Iridium TT, to znamená, že majú zo spodu aj z hora. Hej? To znamená, že lepšie by malo chytať presnejšiu tú iskru ako v danej časti, hej? Že by malo lepšie ako že chytať. Takže z tej strany by to mal byť fajn a tieto konkrétne sviečky by mali vydržať 120 000 km. Lenže keď tu je LPGčko, tak pravdepodobne budú dlhšie sa poškodzovať a sú také Iridium Denso, ktoré sú na LPG CNG, ale tie stoja myslím, že 2 až 3 krát toľko. A rozdiel tam by nemal byť žiaden, podľa mňa. Možno maximálne životnosti, to radšej kúpim ďalšie sviečky a ma to nie vlastnejšie, ne? Logicky. No dobre, poďme si namontovať ich. Respektíve, poďme si naproti staré sviečky vybrať, porovnáme a tak pôjdeme namontovať tie nové. Prvé, čo si zoberieme, sú rukavice, aby si zašpinili ruky, ale aj, keď napríklad motor je teplejší, lebo to trošku to aj trvá, kým motor vychladne. Takže, toto si pomaličky uvoľníme stadiaľ. Tuto plastovú lištu. Just
trošku zľava do prava pokývať a potiahnuť. No, by sa potom mala uvoľniť sama. Tak. Toto máme uvoľnené. Tak. Nikdy proste nerobte tak, že tak ich porozhazujete, ale ani to by sa nemalo stať, lebo proste každý kabel je na určitú vzdialenosť, čo presne pasuje, a tým pádom, keď si zoberiete, tak keď si necháte aj v tej lište, v tej diere, tak nič by sa nemalo stať. Mám tu 16, ale a nakoniec mi tam pasuje presne 17. Tak, a pomaličky uvoľniť. Takže nakoniec mi tu pasuje taká iná 16, to je 5/8/16. Je to trošku rozdielna. Je to trošku rozdielna, to znamená, že je menšia od toho a takisto je aj ušia. Hej, táto je ušia, toto. Preto som sa čudoval, že mne chce vojsť dnu. Áno, je tam jaksa rozdiel medzi 16 a 17, ale aj tak. Je proste tenšie. No, takže sviečky máme vonku, išli úplne pekne, krásne, jednoducho som aj vysvetlil, hej, že aký tam je postup, ako by to malo fungovať. A poďme si postupne pozrieť teraz sviečky, ako vyzerali, čo sú za značka a ako boli plené. Tak toto je sviečka 1. Keď pozerám na ňu, tak už má niečo za sebou, je celá čierna. Už má niečo za sebou, je tam veľa karbonizácií na nej. Aj smrdí ako proste také uhlnatené, to znamená, že také nespalené. Toto značka je NGK-čko, R-ko, áno. A to je taký typ, no tu nie je typ, BKUR 6ET10, to znamená, také označenie, alebo, ja neviem presne povedať, Made in France, NGK-R. No ja som si myslel, že vyrábajú to Nemci, NGK-čka. Má keď France. No dobre, z tejto strany to je jedno, ale vidno, že tá sviečka bola dobrá, kvalitná, lebo to bola NGK-čka, ale podľa toho, čo pozerám, tak už mala niečo za sebou. Potom dopíšem, aký je rozdiel medzi to sviečkou, čo ja som kúpil, a medzi tohto. A ja si pozriem, aký tam je rozdiel medzi tými dvoma sviečkami. Tak a nakoniec tu máme štvrtú sviečku a tá vyzerá úplne že rovnako. Tá stredová časť je tiež trojuholníková a dosť skarbonizovaná. Preto asi pravdepodobne nechcelo dobre zapaľovať zmes. Možno to bude aj tým, že indikuje chybu motora, že nedobre spaluje zmes. Vymeníme sviečky, pochodím a uvidíme,
či nám ich zase vyhodí, ako sa bude správať a tak ďalej. A keď bude to isté robiť, tak potom budem už ísť na... Budem ja sám tam ísť. Pôjdem na... do LPG, do servisu a oni mi tam odmerajú hodnoty, či to vriaxla palí. A potom už budú vedieť, či je to kvôli benzínu alebo kvôli plynu. Ale pôjdem z plynu, lebo plyn má 10 rokov. Na ďalší rok budem musieť meniť komplet axla, asi pravdepodobne hadice, nádrž a tak ďalej. Tak uvidíme, ak na tom budú. Takže si pozrieme rozdiely. Vidíte, ten rozdiel, jak vyzerá. Úplne krásna sviečka oproti úplne že čiernej. Je to proste iná, no. Toto je lepšie, ako to tá. Ja som si stále myslel, že toto bude lepšie, lebo tu má ukonstrenie, že lepšie bude paliť. Ale toto nie je iridinová, toto je, takže toto je lepšie. Ale normálne, že trojuholníky sú na tom, ak to je vypálené. A je docela špinavá, skarbonizovaná. Tak, alebo skôr vypálená, takže možno ani preto tak dobre nefungovala. Tak ideme si vymeniť za nové. Samozrejme, že sviečky nikdy nehačte. Dobre, vnuka, lebo sa môže stať, že sa vám poškodí elektroda. Alebo samotná sviečka, ktorá vám sa poškodí, praskne. Proste videl som na ktorých, že to robia tak, že vyberú sviečku. A normálne takto hodia, hej. Takto, aby som, ja takto proste neodporúčam to robiť. Sa môže stať, že toto sa vám poškodí. Narazí sa vám, posunie, poškodí sa, dačo tam jemne si prichytím a zasuniem dnu. A ideme robiť tak, že ideme pomaličky doťahovať, dobre? Robím to iba s citom, pokiaľ to cítim, že ide. Znamená, že už keď máte tam taký vysoký odpor, alebo veľmi vysoký odpor, to znamená, že nedoťahovať, iba pomaličky iba tak doťukávať, áno? Sviečky máme namontované, super. A môžeme vrátiť naspäť. Pípy. Sú zapalovacie cievky. Ak chcete. Tak, pekne, krásne vrátime. No. Nakedy sa oplatí aj prefúkať, prečistiť. Ale ja to nepotrebujem, lebo fungujú správne. Treba si to ešte nastaviť.
Paráda, takže sviečky máme namontované, ste videli, že dá sa to aj bez toho krútiaceho momentu, akože toho kľúča zrobiť. Treba mať to iba cit, hej, alebo prax. Ja to som už robil niekoľkokrát, takže ja už proste cítim, pokiaľ môžem, a to nastartovalo pekne, krásne, plynulo. Stále tam ukazuje chybu motora. Idem skontrolovať ešte kabel, že na ní je odpojený zo spodu pri druhej landej sonde. Vymažem chybu a budem iba dúfať a čakať, že proste sa mi neobjaví zás. A keď sa mi objaví a bude taký s tým problém, tak pôjdem do servisu. To už potom budete vyvedieť skôr vo videu a to budete vedieť hneď teraz.